a značikovia u nás doma, vítajte na novom videu, ja som Paťko. Dneska vám poviem, že už končí deň plazov a dáme slovo Mantisovi. Ahoj, ja som Mantis, známy je v Paťkových videích alebo šortkách. Takže vítajte, je koniec dňa plazov a ešte vám niečo poviem, že projekt Mantis bol jednou zo stôp na Paťkové výročie a na deň plazov. Deň plazov je sviatok, kde oslavujeme na Paťkovom channelu hlavne videa o plazoch. A to je asi všetko, čo by som povedal, ale niekedy môžu ísť aj o hmyze, čo nevyšli, ale na budúci rok môžu. Takže prajem krásny koniec dňa plazov. A teraz predávam slovo Gekonovi, komu inému. Gekon, poď už. Jej, ahoj. Ahoj, ja som Gekon. Dneska vám oznámim, že Eliška je chlapec s Paťkou Gekon. A ešte vám niečo poviem. Bude sa volať teraz Eliško. To je asi všetko, čo by som o nej povedal. Tak. A ešte, že bohužiaľ musím odísť, pretože ma čakajú ešte rôzne povinnosti na iných channel, na iných videách. Som proste má značiť každého youtubera. Som vystený, som roztomilý. Tak asi budem musieť odísť na svoju dovolenku. Takže Annalise ma zaskočí. Ahoj, ja som Annalise, som späť. Na deň plazov, na každý sviatok vyjde namiesto nejakého určitého maskota iný maskot. Tak teda ahoj. Bol tu Annalise, áno? OK. Ešte chceme vidieť korytnačku preca? Áno, dobre. Korytnačka. Ahoj, ja som korytnačka. Známa tým, že som predstavila projekt Hardy, alebo trebárs Hardy. V losovaní som bola tiež, alebo na niektorých šortkách. Ešte vám poviem, že Mantis je nový maskot, ktorý vyšiel aj nováčik, Pagekon tiež, ale Pagekon odchádza. A ešte, čo by som mala povedať, že korytnačka Hardy, že asi tak všetko, ale niečo vám poviem. Hardy je jedna z najnovších zvieratov, ktorá bude aj nováčik na výstavách. Tak to je asi všetko. Ahoj, má značikovia u nás doma, to som ja zase Paťko. Niečo vám poviem, že vám niečo oznámim ešte. Predstavujem vám projekt Butterfly. Butterfly je, že vám poviem kompletne celú históriu o mojich výstavách a začalo to, keď som začal chovať prvé motýly. Urobil som výstavu doma, v Trnovci, v Šenkviciach a na počas toho teraz robím každý rok aspoň 2 výstavy v Šenkviciach a tento rok vyjde jedna z nich. Takže tak toto je. A inšpiroval som sa motýlmi na výstavy. Kto nevidel môj channel, tak kto je na výstavách, tak si pozrite moje channel. Ahoj. Počkaj, ešte nie ahoj. Táto scénka nasleduje. Ešte vám niečo oznamím, že na každý sviatok bude predstavovaný nový maskot a tu máte nápovedu na Halloween. Tak, to bola nápoveda na Halloween. A ešte vám niečo poviem. Ja, Paťko, vám chcem povedať, že... Čo ešte? A presne tak, že na ďalšie výročie vyjde okolo apríla, v pozadí volá moja mama. A ešte vám niečo poviem, že na výročie 2026 vám predstavíme škrečka alebo možno nové strašilky. Neprezradzujem, možno iba. A ešte ďalšie updaty, ktoré sa dozviete na budúci rok. A ešte vyjde oktobri Halloween. Presne tak, asi 3. októbra vyjde Halloween až od 1. až okolo 7. vyjde Halloween na mojom channelu, alebo 31. septembra. Prajem krásny Halloween na mojom channelu už čoskoro. A ešte krásny víkend vám prajem a už skončili prázdniny, takže videá budú vychádzať väčšinou večer, alebo po obede, alebo takto ráno cez soboty, nedely. A to je asi všetko. Prajem krásny koniec dňa plazov. Ahoj!